Ahoj, tebe si vítajte pri dnešnej video recenzii. Dnes to bude novinka od značky Hoka. Bude to obľúbený model všetkých pronačných bezcov. A už vás nebudem ďalej napínať, pretože sa pozrieme na Hoka Arahi 7. Povedzme si najskôr, pre koho je určená Hoka Arahi 7. V prvom rade je to cestná bežecká obuv. To znamená, áno, snesie to aj polnú cestu, ale má to zostať na ceste, to znamená asfalt, betón. Je to tréningová bežecká topánka, to znamená, že veľa kilometrov, objemové tréningy. A čo sa týka tej tréningovej topánky, tak ju zaraďujeme do pronačnej kategórie, čo znamená, že tam je stabilizačný prvok, ktorý sa pri hoke volá G-frame. Má vyššiu hustotu a snaží sa udržať členok v správnej pozícii, aby nepadal do vnútornej strany. Poďme k základným číslam. Hoka Arahi 7 má 282 gramov. Áno, trošku pribrala, ale za mňa nič zásadné. Čo sa týka dropu, 37 mm peta, 32 mm špička, to znamená 5 mm drop. A dalo by sa povedať, že už vlastne na základe toho, ako vyzerá 6, takže teda pardon, 7. generácia, tak 6. generácia bola takmer dokonalá, pretože tých zmien sa tu neudialo až tak strašne veľa. A začneme od podrážky. Čo sa týka podrážky, segmenty sú presne na tom istom mieste, ako bola tá 6. generácia, ale tu sa zmenil materiál. Ten materiál je viacej lepivý, mal by dodať viacej gripu a mal by byť aj odolnejší. To, že je viacej lepivý, je cítiť na prvý dotyk a to, či bude odolnejšie ako tá 6. generácia, a to sa samozrejme uvidí. Medzi podrážka. No, tu je zostal doslova kamen na kameni. To znamená, stále tu máme kompresnú EVA penu, čo je vlastne taká tá jednoduchšia verzia tej EVA peny. No a keďže máme pronačnú kategóriu topánok, je tu technológia G-frame, ktorá teda, ako som už hovoril, prináša vyššiu hustotu peny do oblasti pod klembou a snaží sa držať chodidlo v tej správnej pozícii. To znamená, čo sa týka medzipodrážky, žiadna zmena oproti 6. generácii. Ale tam, kde nastali zmeny, to sa týka zvršku. Ten zvršok je z nového materiálu. Hoka to volá, že flat knit upper, čo znamená, že to je taký rovný, plochý zvršok. A je pravda, že oproti tej predošlej generácii to tak cítiť, že ten zvršok trošku stuhol, je taký pevnejší a je naozaj taký plochý. Čo sa týka toho vyhotovenia samotného materiálu alebo celkovo Arahi, tak tu sa mi zdá, že je asi taký najvýraznejší pokrok, keď si túto banku pozerám tak zblízka, že oproti tej šeske tu nie sú také tie, nechcem povedať, odfláknuté veci, ale na tej šeske ste mali možnosť vidieť niektoré veci, ktoré by mohli byť vyhotovené naozaj lepšie. A tá sedmička taká je. Samotný jazyk hrúbko zostal podobný ako tá šiesta generácia, ale zmenil sa materiál v tom jazyku. Je to príjemnejšie, keď si zašnurujete tieto banky. Takmer necítite na narte žiadne šnúrky a veľmi sa mi páči, aký jazyk ako keby široký, to znamená, že pekne stabilizuje a pomáha stabilizovať to chodidlo. A to je koniec koncov aj môj pocit z toho zvršku, že keď by som to mal jednoducho opísať, tak oproti 6. generácii mi príde 7. generácia zvršku taká, že vám dá istotu v tom bežeckom kroku. Zmenila sa konštrukcia pety, ten elfský jazyk, ako sme to my nazvali, a nie je vytiahnutý až tak vysoko a tak vyhnutý, trošku sa to zmenšilo, za čo dávam palec hore, pretože mne sa páči, keď ten jazyk je taký ten pôvodný a nie takéto elfské ucho. A čo sa týka toho molitánu alebo peny, ktorú Hoka použila v oblasti článku, je to trošku užšie,
ale zároveň je to také pevnejšie, že aj napriek tomu, že tam je menej materiálu, nemáte pocit menšej stability pri obuti. Čo sa mi ale veľmi páči je to, že Hoka sa zbavila tých prešití, ktoré boli v oblasti toho molitánu. Nemyslím si, že to je dobrý nápad a iste sa nájdu besi, ktorým to počas behu mohlo vadiť. Čo sa týka modelu Arahi a samotného fitu, ja mám stredne široké chodidlo, alebo teda normálne chodidlo, ani široké, ani úzke, a sedí naozaj výborne. Ak ale máte širšie chodidlo a naozaj sa vám stáva, že potrebujete mať širšiu topánku, určite choďte do modelu, ktorý je označený White, alebo je tam potom k dispozícii model, ktorý sa volá Gaviota, to je tento model. A ten je jednoznačne tým najširším modelom z modelovej rady Hoka. A keď by aj to bolo málo, tak samozrejme aj pre vás máme potom k dispozícii Gaviotu, ktorá je vo verzii White. Čo sa týka modelov Arahi, tak vlastne pánska je dostupná v tejto modrej farebnej kombinácii alebo v tejto peknej žltej farebnej kombinácii. No a tie dámske sú dostupné buď teda modrá alebo tá koralovo-rúžová, povedzme. No, a toľko k modelu Hoka Arahi 7. Ďakujem za sledovanie dnešného videa a vidíme sa pri ďalšej recenzii. Čau!